strede pola. To nebol faul, máme šancu, Filip Hološko, Filip, Šesták, prihraj Stanko, gól! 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 Slovensko vyhráva na Letnej 1-0 a náš východniarsky odkaz, Stanko, dobre si zrobil, vyhrávame 1-0, pozrite sa na to, hrubá chyba českej obrany. Víťazný súboj Šestáka, ktorému potom dal loptu Hološko. Stanko Šesták vystrelil pomedzi nohy Zdenka Grigeru do protipohybu Petra Čecha a náš sen sa stáva skutočnosťou. Strieľame vedúci gól na pražskej Letnej. Počúvajte, ako to znie. Československo 0-1. Milan Lešický. Áno, bola to akcia Šestáka, ktorý si loptu vybojoval v hlavičkovom súboji. Narazil